A zdravím vás, moje meno je Daphne TV a ja vás vítam u dnešného videa z... Vykyšákom, čus. Ují, sme tu znova. Bambus. Bambus, čus Musíme bambuši. nový pozdrav, čus bambus. Aj Čusák, ten... bambusák. Vieš, kto je bambusák vlastne? Tak by som to Ne, chcel ja. začínať, ale som trpol. Že... Chodím ukázať dovnútra, čo sme spravili za kamerou. Dobre, takže prvé si zmením pohľad a môžem ísť. No to potom tam skos to drevo, dobre? Takže Jaké drevo? za kamerou sme toto spravili. Tieto sú prvé schody. Tuto bude sklad, čo ste asi už videli. A toto. To som vlastne ani neukázala moc v minulom diele, lebo je to už od minulého. Vlastne sa tu nič moc také nezmenilo. A robíme tu akorát farmu. Presne. No, farmu. Tuto, čo som ja minulý diel dával sugarcane, tak to Nikyšák premiestnil. Jaký piť? No, Áno, dala som si. no a tak vlastne sa tu dosť zmenilo. Toto sa tu zmenilo, táto lávka a táto hlina. Nič moc to není, to viem aj ja. To viem aj ja. No aj Nikyšák to už vie. A farma na stromy sa tu zmenila. Ja by som to ešte, vieš, čo urobil? Ne, neviem. Toto by som vykopal, túto hlinu. Túto. Takto. Toto. Preč. Áno, dáš tam drevo. Ne, Áno, dáme tam ne. drevo. Drevo musíme šetriť. Ale... Nerób! Nekopí to, je to zbytočné. Tak. Ty si to celé skazil. Keď tak, dobre, ja ti to zväčším. Ale bude tam toto. Ne, nezakopávaj to. Čo ty robíš? Ja to nezakopávam. Ne, ja mám lepšie plány, jak ty. A ináč vyrastol nám strom. Tak toto bude. Je strom! Poď ho vyťažiť. Mentičko. Úplne prvý diel som si pozeral. Mal rekordné 3 lajky. To čo je u mňa ako už začínajúceho youtubera. What? Tak veľa? To čo tu robí ten Prvé video. dokonca. A za to prvé to máš video? dokonca už 2 odbery. To proste také neznáš. Hej, čo som to vedel. A vôbec ten jeden z lajkov není odo mňa. Vôbec. To vám hovorím. Ani odo mňa. Áno. To proste... Áno. Pozri sa. Žukeň sa nedá na piesok. Lebo tam nemáš vodu. Si normálny? Ty si mohol to železo nechať. Aj. Šara. Ty vole, ja ťa zabijem. Ja idem ťažiť. Choď. Nazvime to železo. Lebo ťa zabijem. A kde je všetok kameň? Potrebujem si troška vyložiť inventár. Potom sa nečudujte, že tu bude nejaký zvuk, lebo opekáme a sú tu aj návštevy. Takže tak. A práve aj niekto došiel. Dáš mi nejakých kobl, aby som... A natáčame 18:53 Presne. večer.
Áno, Lebo takže... som bol u kamošov. Áno. Všetky diely sme točili len tak spolu, ostatné, a potom Niko išiel zase kamošovi, síce neviem, čo tam robili, a ani radšej nechcem. Nebo nie je to také hrozné. Dobre, to si ma poďte. Všude je ten gravel. Všude, kam začnem kopať, je gravel. Všude. Ty vole, ty si jaký. Poker na gravel. Ani nevyskáčem. Ani Sem pôjdem kopať, tu určite musí čo byť. Tak najväčší pán idem iba s dreveným krompáčom. Ty vole, tak ty si pán. Za túto nudnú chvíľku To môžeš aj strihnúť, ja si neviem. Vlastne, teraz sa snažíme čo najkrajšie urobiť našu farmu. presne ja, ako najväčší king, Ťažím. som našiel železo! Ty vole! Počkaj, kde si? Že choď za mojim nikom. No, a kde je tvoj nik? A ty, jak si sa tam prekopal? Nemám zdání. Ty vole, to jak si tam... Hej, kamo, to jak si sa tam dostal? Hej, zostaň na mieste. Zostaň na mieste. Stojím. Idem ku teba. Som bližšie a bližšie? Ja idem hore. Ne, už vidím cestu. Čus? Už ho mám, vykopaný do železa a Dáš lávu. mi ho, pes. Hej, daj mi ho, lebo ťa hodím do lávy. Kámo, dobre, keď chceš prísť o železo. Ne, ty tam je. Železo! Vykopo. Ne, počkaj, to si nechám. Počkaj, ne, to si nechám, že? O, ďalšie. Super. A veľa. Ty vole. Ale nebudeme to meniať na meci, kde robíme každý. Spravíme dve. A uhlie čo? Ne? Uhlie neberem. Ber ty. Poďaj uhlie zberať. Ne, vlastne máme dva staky. Vozovka. Ja mám točky, ticho. Toto sa stojí, ja idem dole. Hej, to je môj žozo. Tak si. Ja mám moje žozo. Díky. Hej, dokedy budem kopať žozo, lebo to je 1000. Hej. Ďalšia láva. Kedy to budem kopať? Hej. No konečne. A železo. Hej, ja tu mám slepú uličku. Čo? Hej, ja idem hore. Ty nechoď za mnou. Ne, ja idem do... Tak ale tam je to jak osvetlené. A tam jak je to Nejdeme osvetlené. k osvetlené. No, toho železa je tu hrozne veľa, čo je iba dobré. Hádaj, čo som znašiel spawner. Kde? Poď ho vykrať. Vytrolil. Uh, Mám kýbliky dva. jo. A zadarmo Česku. O, tak to sa opla. Ty vole, ja to iba vidím kobosla, že what to čo je. A iba zrazu BUM. Kúkaj, poď sem. Dúfam, že mám to Čo si tam spawner. všetko mal? Ironové na koňa. To je na nič. Potom Power 2. 2 kýble a 2 one. Ten spawner nemáš pri sebe. Ne. Musíme ísť už naspäť. Poď sem. Poďme raz. Kúkaj, to bol ten spawner. Poď sem. Počkaj, poď sem, či mám ten spawner.
Zas zvoní, ty vole. A tak, my sa s vami lúčime a zase niekedy na budúce. Ahoj.